Viete, čo je toto? A viete, ako to súvisí so včelami? Alebo ste mali zimné úhyny a neviete priznať to prečo? Toto je novinka v našom sortimente Fast Test, s ktorým si viete otestovať prítomnosť vírusov a vírusových ochorení vo vašich včelstvách. Zdravie a kondícia vašich včelstiev nezávisí iba od liečenia proti klieštikovi. Stále viac a viac sa hovorí aj o boji proti vírusom a vírusovým ochoreniam včelstiev. Včelstvá môžu trpieť 3 rôznymi ochoreniami. Vírus deformovaných krídiel, vírus akutnej paralýzy včiel a meňavková nákaza včelieho plodu. A ako zistíte, že vaše včely môžu mať túto nákazu? Veľmi jednoducho, s takýmto testom to viete priamo na včelnici zistiť už za 15 minút. A čo ak vám vyjde pozitívny test na niektoré z týchto ochorení? Takýto test by sa mal vykonávať na jar a na jeseň. Ak otestujete svoje včelstvá na jar a vyjde vám pozitívny test, tak viete, že celú sezónu musíte budovať silný imunitný systém vašich včiel. Pretože silný imunitný systém je v podstate jediná ochrana proti vírusovým ochoreniam. A silný imunitný systém sa buduje dodávaním vitamínov alebo minerálov počas celej sezóny. Takto prejde celá sezóna, kedy ste budovali silný imunitný systém včiel. A na jeseň môžete znova otestovať svoje včelstvá, či sa vám podarilo vybudovať silný imunitný systém a predchádzať takýmto vírusovým ochoreniam. Určite sa pýtate, odkiaľ som taký múdry. Tu mám úryvok z 1000-stranovej knihy Almanach pre včelárov, ktorá bude už čoskoro dostupná na našom e-shope. Tento test sa používa veľmi jednoducho. Zoberiete 3 až 5 uhynutých včiel, dáte ich do tejto ampulky, zašrobovaním sa včely rozdrvia, potom ich zalejete touto tekutinou, necháte 2 minúty pôsobiť, vyberete testovacie prúžky, dáte ich do tejto ampulky a o 10-15 minút máte výsledok, ktorý viete interpretovať pomocou príbalového letáčika. Takýto test môže byť zaujímavý aj pre komerčných chovateľov matiek. Takto si viete otestovať doprovodné včely a včelie matky, či nie sú neúmyselnými nositeľmi týchto vírusov po svojich klientoch na Slovensku. Takže nezabudnite, vaše včely sú zdravé iba natoľko, nakoľko im to umožníte.